Lev XIII. Pápež na rozhraní 19. a 20. storočia povedal: veriaci, chodte voliť, lebo keď nepôjdete voliť, liberáli sa po vašich chrbtoch dostanú ku vláde a narobia veľa škody v cirkvi. Nezničia ju, ale narobia škody. Mal čistú pravdu. Vždy, keď sa liberáli dostali k moci, tak vždycky po chrbtoch kresťanoch. A kresťania sme takí hlupí, že my ich podporujeme. No, prišli ku mne dve ženy. No, jak povedať, koľko mali rokov? Keď poviem, tak mi dajú s kabelkou po hlave, dostanem. Tak poviem, mali 17 preč. To už boli také dámy. Prišli ku mne, také nobl oblečené, hovorí: pán farár, máme vás veľmi radi, ale máme dve neresti. A aké máte neresti? Fajčíme a sme z SAS. Ja som sa zasmiel, hovorím, tak tá prvá nerest sa dá veľmi rýchlo vykinožiť. A hovorí: milé dámy, áno, pán farár, ale ja vás voliť nebudem. Čo? A prečo? Pretože vás mám veľmi, veľmi rád. To jak? Pretože tá filozofia, ktorú vy, liberáli SAS a progresívci, ktorí pretlačate, je tak zabíjacká, zabíja kresťanské hodnoty a nezabíja len nás a naše deti, ale tá filozofia zabíja aj vás a vaše deti. To ja vás mám radšej, jak vy sa máte radi, a preto z lásky ku vám vás nebudem voliť. Takto povieme liberálom. Nie, že kufa šíri nenávisné prejavy. Láskavé. Takto šírte ďalej. Nevolíme liberálov, lebo ich máme radi. A nielen ich nebudeme voliť, a to dobre počúvajte, nebudeme voliť ani tie strany, ktoré chcú s nimi po voľbách spolupracovať, alebo ktoré nevylučujú spoluprácu s nimi. No to sa zlostia na mňa. Juj, no nebudem ťa voliť. Prečo? Lebo ťa mám rád. Lebo ťa mám rád. Čo sa stane? Myslíš, že budem voliť svojho kamaráta, pretože je môj kamarát? Ne. Myslíš, že budem voliť svojho brata, pretože je môj brat? Nie. A myslíš, že budem voliť kresťanského politika, pretože je v kresťanskej strane, ktorá má kresťanský nápis? Nie. Nebudem ich voliť. Prečo? Keď oni budú verní Kristovi, ja nemám byť verný kamarátovi, bratovi a kresťanskej strane. Ja mám byť verný Kristovi. Ak sa môj kamarát spája s Kristom, budem ho voliť. Ak sa môj brat spája s Kristom, budem ho voliť. Ak sa kresťanský politik spája s Ježišom, budem ho voliť. Budem ho voliť. Ale ak on sa púšťa, môže to byť ktokoľvek. Prosím, nevoľte liberálov a nevoľte ani tých, ktorí sa budú spájať po voľbách z PS a z SAS. Tak ich pekne vyradíme liberálov von, aby neprešli znova po kresťanských krkoch. Pozrite teraz z kresťanskej strany, jak skáču do predsedu kresťanskej strany, ale kresťanská strana nevylučuje s nimi do vlády. Pozri, ako ho bijú, ako ho čapu. A čo bude potom, keď bude s nimi vo vláde? Tá ho dobijú. Už je na vás, čo urobíte. Máte karty v rukách vy. Ja deti nemám. Moje deti to ste vy a vaše deti to sú moje vnúčatá. Pozdravujem všetkých zo Sabinova a trpiacemu Kristovi pomáha samotnému Kristovi. Pán s vami, nech vás celý Sabinov